tenisky, botasky o berce friškom svojičeka. Nebudžu škevelni, viergacni z kanapej, povráňarské garadiče už vyčiš cene, šup do Business Center Košice. Elektrina vypnutá, schody ťa čakajú, netreba sa ponáhľať, plny zostanú tu. Pozeráš sa do výšky, niekto ťa podobie, tých 12 poschodí ťa snad nezabije. Krok za krokom, každý schod po jednom, poschodia sa minú, hneď zmiznú za rohom. 1, 2, 3 v pohode, to tvoje chrčanie je zatiaľ normálne. Na 4. zisťuješ, nebude to brnkačka, pravdepodobne, ale riadna makačka. Na 5. ľahko utrúsiš, po čo tak vždy túžiš. Nechápeš seba, prečo ti to bolo treba, či tvoje úsilie a či svedomie je to, čo ťa volá. Braňárske garadiče, táto co za halúze, teraz sme v Business Centre Košice. Vyšické cosce tu, robíme vám takú malú osvetu. Bo také predseky každý cent tu nebudú. Braňárske garadiče, táto co za halúze, teraz si nemiehaj behať po hlave. Vyšické cosce tu, sekujeme vám za vašu obetu. Mladí sa tu s úsmevom opíjajú, úspechom mieríš však ďalej, priamo k nebeským limitom. Schody ťa nezlomia, úsmevy sa krivia, v cieli ťa s krikom možno aj ošetria. Nechaj sa prekvapiť a nie schodmi doraziť, to bude prekvapko, snad ti to prejde ľahko. Však aj Van Gogh kreslil nádherné veci, súvisky to nedáva, ale na 6. to letí. Čo povie running spoločné s Van Goghom má, nikto ti to neprezradí, ale pôda pod nohami sa ti vytráca. Braňárske garadiče, táto co za halúze, teraz sme v Business Centre Košice. Vyšické cosce tu, robíme vám takú malú osvetu. Bo také predseky každý cent tu nebudú. Braňárske garadiče, táto co za halúze, teraz si nenechaj behať po hlave. Vyšické cosce tu, sekujeme vám za vašu obetu. Na 7. už trocha mimo síl, ani múza, ani mím ťa už ďalej neposúva. 8 si už minul, unikátny súvis, kto mohol navrhnúť taký dlhý úpis. Nohami prepletáš, na 9. kríza, trocha si odpočín, čakáš ako v sociku na víza. Na 10. vyberáš vreciek sieťku, usilovne lapáš ňou molekuly vzduchu. Lezieš na 11, ktorá ti už ponúka niečo aj s výhľadou a žiadne výhadzov. 12. poschodie počuješ zvuky zhora, netušíš, či svedomie, či cieľ ťa volá. A cetulopy duchy též nám vymyslí, plazíš sa ďalej, never ending story. Nebuď ako paragraf, v cieli čaká fotograf, chystaj si úsmevy, nie iba grimasy. Výťah práve odišiel, panika narastá, pretínaš cieľ a nikto ťa nečaká. Time for fun ti rozumie, vymeniť sa s tebou ale nebude. Time for fun s tebou cíti, to čo ale cítiš, nikdy neprecíti. Všetci sú zmetení, nádherné výhľady, v tej veľkej mole sa kde si stratili. Košické schody, to myslíte vážne, však sme v Business Centre Košice. Výťah práve odišiel, panika narastá, pretínaš cieľ a nikto ťa nečaká. Braňárske garadiče, táto co za halúze, teraz sme v Business Centre Košice. Vyšické cosce tu, robíme vám takú malú osvetu. Bo také predseky každý cent tu nebudú. Braňárske garadiče, táto co za halúze, teraz si nemiehaj behať po hlave. Vyšické cosce tu, sekujeme vám za vašu obetu. Nebuď ako paragraf, v cieli čaká fotograf, chystaj si úsmevy, nie iba grimasy. Výťah práve odišiel, panika narastá, pretínaš cieľ a nikto ťa nečaká. Time for fun ti rozumie, vymeniť sa s tebou ale nebude. Time for fun s tebou cíti, to čo ale cítiš, nikdy neprecíti. Všetci sú zmetení, nádherné výhľady, v tej veľkej mle sa kde si stratili. Košické schody, to myslíte vážne, však sme v Business Centre Košice. Výťah práve odišiel, panika narastá, pretínaš cieľ a nikto ťa nečaká. Môžeš vybehnúť až na 13, to už však nikoho nezaujme. Chyba je niekde inde, braňárske garadiče, zopakujme si to ešte.